Dobrá čokoládka, Tianka. Ukáž sa. Tanierik čistý, nie? Čistý? Už nie? A pozri sa na mamku. Pozri na mamku. Dobrá mňam mňam? Yummy yummy? Ukáž, kde yummy yummy? Yummy yummy? Yummy yummy? Asi pekne hopaj na stoličku. Tianka, ale sa papa za stolom. Poď si sadnúť za stol. Poď na stoličku hopať. Ty už. Katka ma zatiaľ pohovor letí. Ďakujem. Really? Tianka, ty už. Tia! Tu za stol, papa, nie na gauč. Nie na gauč, Poď tu tam poď. hopy. Ideme tam hopy? No poď, ideme tam hopy. Poď. Kde tata hopa? Potom, Lili, potom môžeš oblízať Tianku. Celá čokoládu. Tianka, dobre mňam mňam? Mňam mňam? Jaké yummy yummy? In my tummy? Kde je tummy? Tam. OK. Kde ideš? A nie, ja nestíham toto čistiť. Daj sem ručku. Oh my goodness. OK. 2, 2, 3. Raz, dva, tri, 4. Raz, dva, tri, 4. 3. 5. Pošli pusu máme. OK. Dobre podľa zrkadla. Sa umí pekne, dobre? Počkej, ťa uspím. Tak si ľuľaj a ja ťa zhypnotizujem. Pozeraj sa. Uvoľni sa, si uvoľnená. Dobre, sa moju ruku. Sleduj moju ruku. Ale iba sleduj. Už môžem zobrať chlebík? Budeš ešte papa? Tvoje oči sa zatvárajú. Chce sa ti spať. Si unavená. Strašne si unavená. Ale ty, keď chceš papať, tu musíš hopať za stoličkou. Tianka. Ty už. Tam. Tianka. Utekaj, bo budeš špinavá.